Náš dnešný host je na hudobnej scéne už 30 rokov. Hrá na gitaru, spieva a skladá pesničky. Volá sa Maťo Ďurinda. Vítaj u nás. Ahoj, dobrý deň prajem všetkým. No, ono to už je nie len 30 rokov, ale už je to 35 rokov. Ale Maťo, to není možné. Čas je silný, super, ide veľmi rýchlo, čas je nekompromisný. Už sme 35 rokov s Tublatankou na scéne. No, dobre, ale podľa toho, ako vyzeráš, tak by som musela povedať, že si začal v 5 rokoch. Nechcem ti tu skladať komplimenty, ale čo robíš, že nestarneš? Ďakujem svojej mame a svojmu otcovi, že možno, že mi dali nejaký určitý genetický základ dobrý, že nepriberám, čo veľa ľudí obdivuje, že nepriberám. A možno, že tie plastické operácie pomáhajú. Tu mám samé švy za ušami, to keď dáš dole, to je fantomasová maska. No práve, že ja viem, že ty nemáš. Tak čo, športuješ, cvičíš, chudneš, držíš diety? Pre mňa je ten šport koncerty. Veľa koncertujeme s Tublatankou po Čechách, po Slovensku. To je najlepší šport, na pódiu prídeš, si to 2 hodiny odmakáš. Mám za sebou turné, ktoré sa skladalo z 11 koncertov a to bolo teraz v Českej republike. 2 kapely, Citron, Tublatanka, sme obišli Čechy, veľké mesta. Tešil som sa tomu, lebo všetky mesta boli 2-3 mesiace vypredané, športové haly a zahrali sme koncertné turné Súboj rebelov. Ja si myslím, že možno, že ľudia by už aj spíšneli byť na tvojom mieste, fakt 30 alebo 35 rokov. Je to úspech. Veď ja si vás pamätám úplne od začiatku, keď ste boli ešte vysokoškoláci a vy ste fakt, že úspech. Tak čo, spíšnil si alebo si len tak normálne spokojný? Tak ja som bol vždycky normálne pri zemi. To je dôležité, keď ťa zasiahne určitá popularita v rannom veku. Dajme tomu, keď ťa to zasiahne tá popularita, že máš 22, 23 a postupne sa do toho dostávaš, že ľudia na ulici ťa spoznávajú. Horšie je, keď tá popularita zastihne tak po 30-ke a zrazu si majster sveta, čo sa mne už nemôže stať. Tublatanka bola vždycky kapela, ktorá chodila proste všade, na diskotéky, medzi ľudí, bavili sme sa so všetkými ľuďmi na svete, nikdy sme nepohrdali žiadnou sociálnou skupinou, proste sme ľudia taký istý, smrteľný, jak všetci ostatní. Mne sa vám ešte aj páčilo, že ste boli všetci vysokoškoláci, vrátane Martina Sarvaša, ktorý bol takým nejakým štvrtým členom tej kapely, že ste boli vzdelaní ľudia, že ty si skončil farmáciu, Ďuro režiu. Je to pravda, trápili sme sa s vysokými školami, pretože vzdelanie je dôležité. No. Ono potom to sa odzrkadli v neskoršom veku. Tie vedomosti, ale aj samotný mozog, jak ti proste myslí, jak naberá na seba určité poznatky, zároveň aj trošku aj názor na svet. A to možno sa vrátim aj k tomu, že si v podstate trošku normálny. Nikdy nepohrdáš ľuďmi, nepohrdáš žiadnym povolaním. Aj muzika, to je jedno tvrdé remeslo. To je presne jak robotníci, keď kopú chodník s krompáčami a s lopatami. Muzika je, to je tiež rovnako tvrdé povolanie. Proste veľa cestuješ, musíš veľa fyzicky vydržať. Koncerty tiež nie sú sranda. Keď odohráme 2-hodinový koncert, tak po koncerte naozaj otvorím okno a poviem, že to je tvrdá práca. To je jak s tým krompácom robotníci na ulici. Proste je to a tak. Ty si vlastne od začiatku vedel, že je to vlastne istý druh profesionality, nielen umenie a chichichacha, srandičky a úspech a baby. Pretože tvoja mama bola hlasová pedagogička, ona ťa vlastne učila pracovať s hlasom alebo pomáhala ti. Ďakujem jej. Pretože ten hlas je pre speváka strašne dôležitý a keď má vydržať 40 rokov celú kariéru, tak je to asi dôležité. Tak áno, samozrejme, na začiatku sú určité také zlozvyky, že ty si zoberieš síce, môže si zobrať príklad z nejakého speváka rokového, ktorý má chraplavý hlas, ale ty ho ako danosť nemáš. Mne sa páčili chraplavé hlasy, čo ja viem, Nazaret, Dan McCafferty má krásny chraplavý hlas. Ale ja nemôžem, keďže mi to Pán Boh nenadelil taký chraplavý hlas, tak nemôžem sa proste štýlizovať do toho. A to mi hneď mama povedala, Maťko, ty môžeš spievať to, na čo máš, to, čo ti Pán Boh dal, tak v tom sa snaž byť dobrý. Ja mám podobný hlas, čo ja viem, ako teraz si zalichotím. Určité možno dánosti mám, nie chraplavý hlas, ale môžem to prirovnať, čo ja, Freddie Mercury. Vysoko som prestrelil. Freddie Mercury je Pán Boh, ten dokáže s hlasom proste všetko možné, ale geneticky som možno niekde oscilujem tam okolo toho, to znamená, môžem spievať nie chraplavým hlasom, ale
vydávať zo seba hlas, ktorý má určitú estetiku. A to mal Freddy a možno, že môžem sa k tomu len blížiť. Nikdy nedosiahnem jeho mety, ale môžem sa o to pokúšať. Sympatická a mnoho ďalších spevákov, ktorí sú proste kvalitní, ktorí, aby to diváci pochopili, že tá moja mama ma proste viedla to, na čo mám a nie na čo nemám. A samozrejme za tým klavírom boli všetky tie techniky, som s mamou cvičil od prvopočiatku, všetky tie proste stupnice a všetko to, čo, z čoho sa ľudia smejú. Keď si sadneš za klavírom, tak to je la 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 la. Znie to smiešne, ale nakoniec to potrebuješ v prvopočiatku. Tie hlasivky sú tiež len sval a potrebujú tréning, ale poďme mi prosím ťa k tomu, ako keby prečo sme sa tu dnes stretli, že ty máš novú pesničku, československý duet, že Citrón, česká kapela a slovenská, ale to má že nejakú tiež 30-ročnú či koľko, akú históriu táto pesnička. Áno, došlo k tej spolupráci a to tak, že v podstate pred 30 rokmi som sa s Citrónom zoznámil a to som sa s nimi zoznámil v Moskve, v bývalom Sovietskom zväze. V roku 1988 zo Slovenska na reprezentáciu bola vyslená do Sovietskeho zväzu na veľký festival Tublatanka a z Čech to bol Citrón. Tam sme sa spoznali, tieto dve kapely, tam som spoznal vynikajúceho speváka Láďu Kšíška. No a s tým Citrónom sme mali po Moskve množstvo proste zážitkov, chodili sme po Moskve, sme sa fotili, bola tam dobrá nálada v roku 88, pozerali sme si mauzoleum Lenina, Červené námestie. A my keď sme išli s tým Citrónom, keď sme leteli náspäť lietadlom do bývalého Československa, tak sme sa strašne tešili, že prídeme do rodnej zemi. Už tam panovala v lietadle dobrá nálada. Samozrejme sme tam aj požili nejaké aj alkoholické, nealkoholické nápoje. Tam sme proste vytvorili taký debatný krúžok v lietadle vzadu, tak sme sa tak aj húpali. Lietadlo začalo proste takto sa húpať, jak sme sa tam bláznili. Prišla letuška, že prosím vás, muzikanti, prestaňte, lebo lietadlo počas letu sa nesmie húpať. A to bolo také malé lietadlo, to bolo veľké lietadlo. Normálne to skákali aj kameramani, ktorí tam boli s nami z Československa. To boli veselo, všetci muzikanti, celá proste perepoť Československa zostala, sme skákali, vystúpili sme v Ruzini na letisku v Prahe. Keď sme vystúpili, tak sme poskávali svoju rodnú československú zem, taký sme boli proste radi. To bola si vás tam úcta, nenechali, hej? To bola úcta k tej zemi. A potom mi Láďa asi týždeň na to, keď sme sa vrátili do Československa, zavolal, že a Maťo, nemohli bychom udelať duet, společnú písničku? Ja hovorím, Láďo, jasné, ja ťa ako speváka uznávam. Spravíme duet, len teraz mám turné. Vtedy som mal turné asi 28 koncertov za mesiac, v 88 a tých turné boli asi 3-4 do roka. Hovorím, musíme to chvíľočku počkať. No, a teraz po 30 rokoch sme ten duet s Láďom Kšiškom a s Citrónom spravili. Muselo proste uplynúť 30 rokov a ten duet je na svete. Volá sa Silný a nezlomný. Tá pesnička je o tom, že sa vlastne stretli dve kapely, teraz už jedna česká, jedna slovenská. A pesnička v texte, ktorý spravil Martin Sarváš, hovorí o dlhodobom priateľstve medzi Čechmi a Slovákmi. Tieto dva národy mali aj spoločný štát, aj dlhodobo sa priatelili aj predtým, aj vtedy, keď bol ten československý štát, aj teraz. Tie vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi sú veľmi dobré, nadštandardné. Čomu sa teším, aj my s Tublatankou chodíme veľa do Čiech koncertovať. To som si všimol napríklad, že Češi strašne držia nám, keď hrá Slovensko, napríklad hokej majstrovstva sveta, Češi držia Slovensku veľmi. My Slováci trochu menej. Áno. Niekedy ma to až mrzí, že prečo to je také, že Slováci, akože, ale to je tým, že my Slováci vždycky, keď hráme s Čechmi, tak ten zápas prehráme. Tam už je tá neuróza veľmi vysoká, že hráme s Čechmi, musíme vyhrať, musíme. A ten krč, keď príde, tak vždy proste to Slovensko prehrá. Ale už Slováci musíme raz vyhrať nad tými Čechmi. Takže tak, no. Ešte prišlo, nám povedz o tej pesničke, no, že kto ju zložil. Prišlo k tomuto duetu. Text je Sarváš. Hudbu sme zložili my v Tublatanke, konkrétne basový gitarista Duro Topor, ktorý vlastne tú pesničku zložil, ale potom sme ju my robili tak, aby sme ju dotiahli do víťazného konca. S takým duetom je obrovské veľa roboty. Proste Láďa Kšížek spieva po česky, ja spievam po slovensky. Sarváš musel proste spraviť kvalitný text o vlastne sile týchto dvoch národov, o tom, že vlastne sme sa my, táto generácia, sme sa narodili do Československa,
že Československo nám bolo vlastne kolísko, do ktorého sme sa narodili a tieto dva národy sa stále proste majú radi a Češi chodia na dovolenky, do Tatier, potom tam hynú niektorí, lebo riskujú, chcú prelieť všetky tie kopce, oni sú veľkí turisti. No ale zase Slováci chodia veľa do Čiek, do Prahy a tak ďalej. Tie vzťahy sú stále dobré. A o tomto proste chcela byť tá pesnička Silný a nezlomný. Duet je, myslím, že vydarený. Láďu Kšiška, ktorého uznávam možno najviac českých spevákov. Láďa má krásny hlas, krásny proste. On je nedocenený spevák. Tak sme naspievali spoločne, po tých 30 rokoch sa to podarilo, duet. Durinda Kšížek, Tublatanka Citrón. A ešte si mi hovoril, že ste to venovali pamiatke Ďura Černého? To je zase iná pesnička. To je iná pesnička. Je to pesnička Pieseň pre Ďura Černého. Áno. Ďuro, keď nás žiaľ opustil pred vyše 3 rokmi, tak sme mu spravili spomienkovú pesničku a to je Spomienka na Ďura Černého. Je to pokračovanie epizód Šlabikárov Tublatanky. Pretože Šlabikár v Tublatanke vždycky odzrkadľuje určitú etapu vývinu Tublatanky, vždycky čo nás proste postihlo, dobré aj zlé. A to pred tými 3 rokmi to bola zlá správa, že Ďuro nás opustil, zahynul, zomrel. Býval Ďuro v Maďarsku, kde mal rodinný dom a žiaľ prišlo to na ňo. Choroba, s ktorou dlhodobo bojoval, podľahol jej a spravili sme mu spomienkovú pesničku Spomienka na Ďura Černého. Tak my si budeme radi spomínať na Ďura Černého, bol to naozaj výborný človek. Bol on aj režisér, ale bol aj teda zdatným členom Tublatanky. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prišiel, že si bol tu u nás v štúdiu. Našim dnešným hosťom bol spevák, gitarista a skladateľ Maťo Durinda, ktorého Bratislavčania najbližšie môžu vidieť aj na dňoch Petržalky na dostihovej dráhe 16. júna.